5, 4, 3, 2, 1, štart! Pravá 6 plus guma 150, ľava 5, 6, dlhá moc. 50, pravá 6, krátka cut. 80, ľava 2 a pravá 3, 50, ľava 5 plus. Do pravej 4 a ľava 4 plus. 150, pravá 7, 8, gumy. 80, ľava 6, dlhá moc. Ľava 6, dlhá moc, na konci lep. Do pravej 4 plus. A ľava 4. A pravá 4 cut. A ľava 2 left. A pravá 4 plus cez horizont. 80, pravá 4 plus. 150. Ľava 5 gumy. A ľava 2. 80, pravá 5, right, štrk. A ľava 6, dlhá gumy. 6, dlhá gumy, 80. Ľava 3, krátka. 80, ľava 2, do pravej 6, dlhej gumy. 80. Ľava 2 a pravá 3 plus. A za ňou 80, ľava 2 a 150. A pravá 4 krátka, 80. A bude retarder zprava. 150. A pravá 2. A 250. A pravá 5 uťahne guma. Uťahne guma 5 do ľavej 4. A pravá 4 guma do ľavej 3 krátkej a pravej 3 guma a ľava 6 dlhá guma do pravej 6 minus guma a ľava 5 dlhá 80 ľava 4 plus a 80 pravá 5 plus dlhá a 150 pravá 4 plus guma horizont full 200 a ľava 4 krátka do pravej 5 plus 150 ľava 6 guma 80 ľava 4 plus krátka do pravej 4 krátkej plus a ľava 3 a pravá 4 minus prebrzdi guma do ľavej 6 guma dlhej moc gumy sú tam 100 dlhá moc pravá 5, 6, dlhá 200 a bude retarder zprava a za ním 200 ľava 4 plus dlhá a 100 ľava 2, 150, retarder zprava. 200, pravá 3 plus drž. A ľava 2, dlhá, hore. Ľava 2, dlhá, hore. A tam 80, horizont, pravá 5 plus. A za ním 100. ľava 2. A 150. Cieľ, pravá 4 minus, do ľavej 4.